Keď sa v malom meste s počtom 4200 obyvateľov nazberá dostatok záujemcov hneď na dva turistické kluby, je to celkom pozitívne podozrivé. Teda, že aj hneď za svojimi domami majú niečo zaujímavé. A skutočne, v Tisovci to platí. Pri rozhodovaní o trase sme vyberali zo štyroch náučných chodníkov. Na Hradovú, za vôňami voniacej, na Trstie a k prameňu Rimavy. A už podľa úvodných slov sprievodcov sme si zjavne vybrali dobre. Vítam vás, Tisovci. Vystúpime s turistickým oddielom KOS Rimavská dolina na náš najkrajší vrch Tisovci, Hradovú, s výškou 887 metrov. Nachádzame sa práve pri začiatku chodníka a pri prvom paneli. Bude tam nádherný hrebeň, trošku extrémnejší, ale o to zaujímavejší a krajší. Turistický chodník začína na námestí, je značený žltou farbou a nachádza sa na ňom 9 informačných panelov a jeden informačný bod, ktorý je vlastne na začiatku chodníka. Ak chce turista prejsť celý okruh, tak je to tých 9,5-10 kilometrov, je 3,5, 4, 5 hodín podľa toho, aké oddychové zastávky si nechá. Na Hradovú už dávnejšie potiahli žltú turistickú značku, ale náučný chodník práve teraz koncom októbra oslavuje svoje 9. výročie. Naši sprievodcovia a turisti na chodník pridali informačné panely, aby ste sa o lokalite dozvedeli ešte viac, aj to, čo je bežne skryté alebo nepovšimnuté. Pretože už aj počas výstupu na vrchol je na čo pozerať. Nachádzame sa nad malebným mestečkom Tisovec v nadmorskej výške 700 metrov nad morom. Je to obľúbené miesto Tisovčanov. My z klubu chodíme sem trikrát do roka na výstup. Výstup trvá z centra mesta približne 3/4 hodinku. Sú tu pekné výhľady na okolitú krajinu. Za mnou vidieť Trstie. Po pravej strane je Šajba, Stožky, vysoký vrch, Voniaca. Vidieť aj na Muránsku planinu. Naučný chodník na Hradovú má viacero pekných etáp a práve teraz vidíme, že sme dosiahli ďalšiu z nich. Áno, sme na najvyššom bode tejto trasy o výške 887 metrov. No a keďže Hradová má také vápencové brala, tak je známa aj tým, že je tu množstvo krasových javov, jaskýň. Nie len na hrebení Hradovej, pod hrebeňom, ale aj v okolitých blízkych suchých doloch. Takže jaskýň tu máme neúrekom, samozrejme nie sú prístupné. Len tie, čo sú vedľa chodníka alebo popri trase. Hradová sa, predpokladám, nevolá len tak náhodou Hradová. Možno sa toto miesto páčilo už aj našim neviem koľkokrát starým otcom. Áno, vyzerá to tak. Aj ten názov je podľa toho odvodený určite. Typuje sa, že niekedy v 13. alebo 15. storočí tu údajne stavali hrad, ale ten nebol nikdy dostavaný. No a práve sme blízko Lúčky, kde vlastne sa predpokladalo, že tu bola niekedy praveká osada, pred niekedy viac ako 2000 rokmi. Robili sa tu aj nejaké vykopávky pred pár rokmi, ale samozrejme výskum ešte nie je ukončený. Posledné roky sa už teraz nerobilo nič, ale bolo obdobie, že aj 5 rokov po sebe tu chodili študenti a dobrovoľne vlastne sa podielali na tých vykopávkach. Údajne tu boli dva hrady a stavali sa súčasne. Veď ešte aj teraz možno vidieť, teraz práve pôjdeme po zbytkoch múrov. Vidno aj zachovalú bránu, ktorá je trošku aj opravená. Opravovala sa vlastne v tých časoch, keď tu boli tie výskumy a tie vykopávky. Stojíme práve v miestach, kde kedysi stál starý hrad,
A približne 400 metrov od tohto miesta stál nový hrad na chrbte okrúhlej skaly. Zrejme vznikli v okolo 13. až v 15. storočia, kedy boli v tom období vpády Tatárov na naše územie. A slúžil zrejme ako ochrana tohto územia. Zachovali sa aj legendy a povesti o tomto hrade, kedysi údajne na Tisovskom hrade žila banda, ktorá bola dcérou husitu Uderského. Dobyvatelia sa chceli zmocniť Tisovského hradu. Nepodarilo sa im to, pretože vanda lsťou ich oklamala. Na hrade dala upiesť bochníky chleba, ktoré zhadzovali na dobyvateľov. Dobyvatelia mali dojem, že hradná posádka s jej obyvateľmi majú dostatok jedla a to bol dôvod, prečo si rozmysleli a zrejme odtiahli spod múrov Tisovského hradu. Od legendy prídeme ku skutočnosti, že zrejme tieto dva hrady neboli dokončené. Tieto miesta určite dýchajú históriou, pretože už pred našim letopočtom tieto miesta osídlila praveká kijatická kultúra. V týchto miestach sú aj archeologické vykopávky. Bežný návštevník si tieto pozostatky možno ani nevšimne, pretože dosť je to tu bujne zarastené vegetáciou. Ale keď sa trošičku lepšie pozrieme, nájdeme aj pozostatky múrov a určite toto miesto dýcha históriou. No keď prejdeme popri týchto múroch, prídeme na lúku, takzvanú Bobaľovú lúku, taký má názov. A už potom nás čaká ten najkrajší úsek dnešnej trasy a to je ten prechod tými známymi hrebeňami, kde je to trošku také extrémnejšie, ale o to zaujímavejšie a obľúbenejšie. Hlavne výhľady. Samozrejme, tí, ktorí si netrúfajú a majú trošku závrate alebo strach z lezenia, tak je odporúčané sa vrátiť. Vlastne tu na lúke bude posledný panel náučného chodníka a ďalej už pokračuje klasická žltá značka, pôvodná vlastne cez tie hrebene a zatáčame popod okrúhlu skalu až do Tisovca. No to sme naozaj úprimne zvedaví, čo tu nad Tisovcom, aký extrém nájdeme. Však vy tu máte normálne taký dobrý tréning na Tatry. Áno, taký áno. Pocit. No. Posadajme sa tu trošku a sa popozerajme dokola, pretože ten výhľad je tu naozaj neskutočný. Tu zvykneme stále sedieť, lebo toto je jedno z najkrajších miest na Hradovej. Aha. Aj s najkrajšími výhľadmi. Keď sa pozrieme za mňa, tak vidíme Rimavskú dolinu. Najbližšia dedinka Rimavská Píla. To je vlastne časť, to je miestna časť Tisovca. Tento nižší kopček, to je Rejkovo, kedysi slúžil ako vlek, teraz to využívajú downhilláci na bicykliach, sa spúšťajú dole. V pozadí Ostrá, Slovenské rudohorie, komplet s takým významným klenovským veprom, známym tvarovo. Keď sa pozrieme trošku tamto pred nás, tak vidno Nízke Tatry, Chopok, Ďumbier a prilahlé vrchy. Najbližšie tento tu pod nami je Kášter. To nie je značený turisticky, je to tiež chránené územie, takže tam sa nechodí. No a v pozadí vlastne máme to, čo sme spomínali, vysoký vrch, stožky. A túto pred nami dole je ten hrebeň, ten inkriminovaný úsek, čo som nám spomínal. Aha, tam ešte pôjdeme. Tam pôjdeme, že to je vlastne najnáročnejší úsek, ale najkrajší. No ešte, že máte hore na značke napísané, že je to nebezpečný úsek, pretože asi nikto neočakáva, že nad Tisovcom nájde naozaj takéto niečo. Tak to nie je, to málo kto vie. Aj keď prídu turisti do informačného centra a pýtajú sa na Hradovú, tak samozrejme musím ich upovedomiť, že či vedia, kam idú, lebo nie všetci vedia. Samozrejme, treba ich upozorniť, lebo tento úsek nie je pre každého, to je pravda. A už ste tu mali aj také situácie, že sa nejaký turista zasekol ani doprava, ani doľava, dopredu, dozadu? Ale tak to ani nie, ale pred rokmi, keď sme začínali s turistikou, tak boli také prípady, že mali sme, že si dievča si ľahlo na skalu a nie, ďalej nejdem, zavolajte záchrannú službu, pre mňa vrtuľník. Mali sme čo robiť s ňou, ale aj chlapi niektorí, čo tu boli prvýkrát, tak
Určite nezávisí to od pohlavia. Jasné. Som zvedavá, dúfam, že sa my niekde nezastavíme. Ale tak hoci používať všetky štyri, ale najmä opatrne. Niečo aj po zadku radšej nie. Áno, áno. No dobre, ja som na to naozaj veľmi zvedavá. Poďme ďalej. Výhľady nás na chvíľu odreagovali a upokojili, ale nasledoval hrebeň s testom odvahy a rovnováhy. Krásne vzdušné miesta, za ktoré by sa nemuselo hanbiť akékoľvek pohorie na Slovensku. Ale ak vás výšky nezvyknú paralyzovať, rozhodne si to tu užijete. Á, tak dolu nás už najdu, aj keby sme spadli, to je úplne v pohode. Ale nie, nádherný úsek. Televíkend odporúča. Peti, ja ťa prerežem. To je tak, keď kameraman stojí tam, kde potrebujete chytiť reťaz. Dobre, reťaz púšťam, idem po skale. A už iba zostup lesom a mestom. Ale určite vzdávame hold tým, ktorí nabrali odvahu potiahnuť turistickú značku cez skalný hrebeň a urobili tak radosť mnohým nasledovníkom. Podobne šťastné návraty a naplňajúce cesty prajeme aj vám všetkým. Ostatne v dnešnom televíkende nám už ani nezostalo viac času iba na toto želanie. Najbližšie sa stretneme počas 1. novembrového víkendu. Dovtedy vám všetkým želáme veľa zdravia a pekné zážitky.